Čaute ľudkovia, moje meno je Gravity Monkey a chcel by som vás privítať pri hre Super Meat Boy. Alebo Meat Boy? Meat Boy. Takže začneme kampaňou. Hello World. Prvý level. Uniesli nám mesovú priateľku. Press enter to continue. OK, takže hýbeme sa šípkami, skáčeme spaceom. Dobre. Pause menu je tu. OK. Press enter to exit, press escape to return. OK. Musíme sa za ňou dostať a chrániť ju. Poď sem. Typ, don't die, dying is very bad. Don't you say, motherfucker. OK, pokračujeme. Wow, tu sa nejak šplha po stenách, tým, že sa vlastne tamto mäso prilepí, alebo čo, je snité, alebo... Ježiš, ne! Je to sranda. Mám ju! Zas? Myslím si, že celé levely budú vyzerať asi takto. What? Jaké spomalené to je. Musím ísť pre tamtú vec. Ne, nevracaj sa! Choď pre tú vec! Choď pre ňu. Ne, dole, neoplášaj dole. Zoberáme vec a ideme ďalej. To je asi nejaký leukopast, alebo čo? Ne, to nedám, toto nedám. A, už to dám. To už teraz bude ľahké. Tady to. Mám ju. Nemám. Zase šplhanie, bože. Ja sa musím takto odrážať od scény. Na ďalšiu stenu. A celkom to ide. A teraz jak sa za ňou dostanem? Asi trošku. Som tu. Tu som! Meat is murder, tasty murder. O, tie pilky, tie sú asi nedohľadné. Čiže to je v pohode. Zoberieme leukoplast, či čo je to? Tak. Dostaneme sa až sem. Tak. Musíme nejako frajerku jeho nazvať. Bude to rúžové mäso, neuvarené mäso. Neuvarené mäso? Surové. Ne, surovinka to bude. Budeme volať surovinka. A toto je pečeníč. Máme ju. A henten, čo ju bere, bude goriliak, lebo vyzerá jak gorila. Pílky. Začína to byť viacej a viacej hardcore. Jo, to som sa to pekne... Tak nič, nevyhol. Uvidíme, jak vyfajlujem ďalšiu časť. Jasné, toto je úžasné. Jo. Ne, padni prosím ťa na pílku, už ne. Jo, som tu. Teraz to musím preskočiť. Bože. Tak. Čože? Ne. Bože, ja už som bol hore. Bože, už som bol hore. Toto je normálne. Nie. Bože. Poď ešte. Sakra. Skoro som padol na tú pilku znova. Ale teraz som už na ňu ozaj padol. Ona sa tam bojí a my ju nezachránime. Zachránim.
Mám ťa. Jo. Pekný level. Nič, pretam tú náplasť, čo tam je, či čo to je. Tam preto nejdem. Už som tu. A zas goriliak. Som prišiel zas pre surovinku a goriliak mi ju zobral. To skákanie zo steny na stenu není zlé, ale wow. Trafiť sa tam je ťažké. Tak, zas gorila. Ty kokos, tieto levely sa celkom stupňujú. Nejaký krátky. Tu sa prepadáva. Mám ju. Jo. Počkať, toto čo akože, čo tu mám ako? Ja, hentie kocky sa prepadávajú, ne? Po chvíli. Oni sa vážne prepadávajú po chvíli. Čože, ne, prosím. Špílky. Nie. Bože, chod do keľu a vás. Ideš? Doriči. Je to možné? Failujem to viac. Na začiatku mi dojde asi najlepšie, potom to začnem viac a viac failovať. Ne, prepadávaj sa. Bože! Musím niekde ostať chvíľu stať. Tu. Tam. Ne, to sa zase prepadlo. Bože! Preskoč. Ne, to bolo... Bože. Aj. Sakra. Idem teraz do pravej strany. Nie, rozbíjaj sa, prosím, už som dosť blízko. Hore. Tak. Ne, to už by sa mohlo... Ne, to sa nepodarí. Podarí sa to. Musí sa to podariť. Musí. Zase pílky! Bože, ja sa s týmto nedostanem ani do 3. levela. Počkaj, to už bol 3. level. Ne. Ale už viem, jak na to. Dobre, neviem. Nechám sa zabiť. Sakra. Jo, ešte trošku. Bože! Tieto hry mi moc najdu. Super, hlavne, že sme asi naspäť. Nie, strop! Ja som... Chudák. Ja som mu nechal fitnúť hlavu. Jo! Dorite. A toto je v pohode. Tak nič. Ale aspoň je uvarený. Tak nič. Minus. 2. Dobre, tak nič. Ideš, raz, 2. Preskočíš, ideš, raz, 2. Raz. Ešte raz. 2. Preskoč! Šajze!
Čo som hovoril, že to je ľahké? Čo teraz? Jo! Fú, počkaj, čo sa to nebude diať? Však to vyzerá celkom mierumilovne. To sa dá? Jo. Jo. Ma to zabilo! Kurník! To som sa tomu tesne vyhnul. Wow. Jo, zachránil som ju. Fúha, toto bude tiež celkom zaujímavý level. Ne, prosím. Chlapče, nebuď taký. Počkaj, tam sú ešte... Bože. Ne, to bolo som už skoro hore. Ešte trochu mi chýbalo. Bože, chlapče. Nevadí. Tuto to už asi ukončím. Čiže, ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite zanechať like. To mi vlastne dodá takú inšpiráciu do toho proste, že aby som to pokračoval tým, že zanecháte teda ten like. A uvidíme sa na budúce. Čau. Vypol som to?